Čaute ľudia, moje meno je Viktor a vítam vás pri ďalšom videu a dnes máme opäť spoluprácu s Lidlom. No a keďže majú od pondelka francúzsky týždeň, tak dnes si pripravíme francúzsku cibulačku. Všetky suroviny máte pod videom aj so značkami, čiže môžete si kúpiť presne tie isté suroviny, ktoré použijem na túto francúzsku cibulačku aj ja. Ako prvé si nakrájam takýchto 5 cibúl. Cibulu si ošúpem, prekrojím si ju takto na poli. Cibulu, keď mám takto ošúpanú, máme na polovicu, tak tuto je koreň, ktorý si musím vyrezať. Keď mám vyrezaný, tak teraz cibulu nebudem krájať takto, ako sa bežne krája, ale budem ju vlastne krájať, jak idú vlákna. A budú sa mi pekne robiť z toho takéto mesiačiky. Keď mám cibulu nakrájanú, tak teraz zoberiem hrniec a do hrnca si pridám trošku masla a trošku olivového oleja. Masla približne 50 gramov. Cibulu si dám do hrnca. Plameň si dám úplne na slabo a pomalinky budem cibulu restovať až do zlatista. Ako môžete vidieť, cibulka je krásne skaramelizovaná, no a teraz si pridám 2 polievkové lyžice hladkej múky. Všetko spolu premiešam. Kým sa múka trošku práži, si pridám takýto trst tymiánu čerstvého a 3 bobkové listy. Ak nemáte čerstvý tymián, samozrejme môžete dať aj sušený. Prilejem približne deci bieleho vína. Nechám alkohol vyvariť. A všetko zaliem vývarom alebo vodou, ale keď zalievate vodou, tak musíte potom samozrejme viac dochucovať solou, čiernym mletým korením. Vývaru som tam pridal približne 700 ml. No a budem teraz postupne pomaličky približne takých 15 minút alebo 20, aby sa úplne tá cibula nerozvarila, povarím polievku. Medzi tým, kým sa polievka varí, si pripravíme bagetu. Bagetu si nakrájam na približne takéto hrubé kúsky. Bagety si dám takto na plech. Trošku ich polejujem, takto pokvapným olejom olivovým. No a dám ich zapiesť do rúry. Polievku mám skoro dovarenú, no ale teraz si už iba ochutíme. Pridám soľ, lebo cibula je celkom sladká a dosť tam príde takú sladkú chuť. Pridám si trošku čierneho mletého korenia na lyžičku. Polievku, keď mám uvarenú, tak môžeme ešte povyberať bobkový list a tymián. Bagetky mám upečené, no a teraz zoberiem ešte kúsok cesnaku a pocesnakujem ich. Do polievkovej misky si nalejem polievku. Zoberiem si takýto ajdam. Najprv si nastrojím prvú vrstvu syru takto na polievku. Takto to dám ešte zapiecť do rúry na grill, kým sa krásne syr neroztopí a troška tak pripečie. Tak, cibulačku, ako môžete vidieť, mám hotovú, krásne ten syr sa pekne rozteká. No a ja ju ešte ochutnám. Perfektné, keď si dám ešte takto s tou bagetou. Úplne perfektné to je, keď si to robíte na obed, tak myslím si, že veľmi delikátne jedlo. No ak sa video páčilo, tak určite like, koment a odber. Pozrite si môj Instagram, kamarov Instagram. Uvidíme sa na budúce a čaute.